Vítam vás v ďalšom vykecávaní sa pri káve. Dlho sme sa nevideli, ale to neznamená, že som lenivel, lebo boli iné videá, o ktorých vám poviem trošku neskôr. Dnes mám v šálke našu Sumatru. Chlapcom ďakujem za to, že mi poslali vzorky až sem do Kalifornie, ktoré som si upražil a sú geniálne. Takže poďme v poradí. Ja tu mám poznámky. Nedostal som otázky od vás, teda okrem jedného komentáru, čo je úplne geniálny. Ďakujem Eurofonerovi 96 za jeho geniálny obrázok, čo ja som si nikdy neodvážil urobiť, nakoľko by ma kritizovali, že som zaujatý alebo ja neviem čo. Takže poprosil by som, že na tento obrázok nech sa pozrú iba ľudia s veľmi silnými nervami. Tu je. Eurofoner mi povedal, že on si už v živote kupovať mletú kávu nebude. Eurofoner si kupuje jednu klasickú značku, že aj nic moc, hej, toto sú zrná z tej, a že nedávno si kúpil 100% arabiku v akcii a tá vyzerala takto. No a keď zomel tú kávu, ktorá vyzerá geniálne, hej, pozrite sa na to sú chybné zrná, prepražené zrná, zrná s nejakými flakmi, a neviem, že čo to je úplne povediac, že či je to časť pergamonu, alebo ja fakt ako neviem. Tie svetlé zrná sú nezrelé kávové čerešne, ale keď ju zomelete, tak v podstate vyzerá rovnako ako tá, ktorú si on vždy kupuje a ktorej verí. Ani jedna z týchto káv nie je naša káva, takže toľko vám ešte poviem k tomu. Kupovať namletú kávu je vlastne riziko, lebo nikdy neviete, čo v tom máte. Káva je agroprodukt a ako taký sú dobré kávy, sú zlé kávy, sú chybné kávy, sú humusy, hej. A toto je príklad humusu konkrétne. Dobre, ďalšia vec, minule som spomínal, že sme začali s našim webshopom. Je hore, nech sa páči, nakupovať vo veľkom, hej, nákupné košíky naplniť, super. Máme súťaž, znova súťaž po roku, je na Facebooku. Hľadáme aktívnych členov, neznamená, že musíte sa zapájať do diskusie a podobne, čo je samozrejme dobré, keď sa zapojíte, ale chceme, aby ste sa zaujímali o kávu, hej. Preto sme ani tú cenu takú veľkú nedali, dali sme vlastne iba symbolickú cenu 250 gramov kávy a tých 250 gramov kávy budeme losovať po každých 300 členoch až do odvolania. Neviem, kde sa zastavíme, lebo ak nás poznáte, tak pre nás káva je vlastne vedľajší biznis. Nás káva veľmi zaujíma a my hlavne sme fanatici viac ako predajcovia, čo vidno aj na našich výsledkoch. Na facebookovskej skupine je úplne sranda, hej, dávame tam vtipné obrázky, videá, všetko, takmer všetko je naša vlastná produkcia. Vlastnú tvorbu môžu robiť iba tí, čo sa do kávy naozaj rozumejú, a dúfam, že sa vám bude páčiť. A keď možno nie je na úrovni Hollywoodu, ale nás to baví a dúfam, že vám sa to bude páčiť. Dobre. Máme Aeropress! Super, môj obľúbený kávovar, ktorý tu používam v Kalifornii, sme konečne obdržali aj u nás na Slovensku. Máme ho v webshope, je 35 €, čo nie je až taká veľká suma. Hlavne kvôli tomu, že je to vlastne geniálna vec. Je trošku škaredý, vyzerá ako inečná striekačka, ale garantujem, že keď použijete na spôsob prípravy kávy Aeropressom, použijete dobrú kávu, tak ľudí šokujete, hej, sadnú si na prdel po slovensky, hej. Nerobí espresso, zabudnite na espresso, toto robí alternatívnu metódu, je trošku iná, je to viac ako, by som povedal, že prekvapkávaná, ale s nejakým hutnejším telom, hej, takže fakt, je to super vec. Osobne preferujem alternatívne metódy, keď sa jedná o dedukciu chute, skutočnej chute tej kávy. Vlastne tá káva sa viac, tá chuť sa viac prejaví v tých alternatívnych metódach. Je to jednoduchšie dedukovať, hej. Dobre, Aeropress, ináč má Aeropress aj web stránku www.aeropress.sk a
máme aj facebookovskú stránku pre Aeropress, kde sa objavili celkom zaujímavé obrázky, vrátane a Michelangelovej poslednej večere a čo tam máme. A čo ja viem, budú ďalšie, uvidíte. Staňte sa členmi a uvidíte. Ďalej články, prečo som vlastne nerobil tieto videá, je preto, lebo aj tu v Amerike začínam jeden projekt s kávou, čo je super, sa veľmi teším. A tiež som písal články pre barové noviny, ktoré nájdete na www.barovenoviny.sk. Tam robíme s nimi seriál o alternatívnych metódach. Posledný článok bol dosť hardcore, dá sa povedať. Sú to hlavne činiteľe, o ktorých sa treba zamýšľať pri luhovaní kávy. Je trošku viac odbornejší, ale keď si to prečítate a zapamätáte si z toho 3-4 veci, na ktoré si dávať pozor, uvidíte, budete robiť oveľa lepšiu kávu. Tiež som písal článok pre Horecu, ktorý by mal byť uverejnený možno na budúci mesiac, to znamená, že v novembri, tuším, novembri asi. A ten je vlastne pre profesionálov, ako sa zmesuje káva. Ale keď vás to zaujíma, je to super vec, lebo hovorím tam o takých veciach, ktoré sú, dajme tomu, viac profesionálne, ale som to napísal dosť polopate. To znamená, že keď vás zaujíma, prečo sa robia zmesy, ako sa robia zmesy, Horeca na budúci mesiac. Čo tu máme ešte? Tie videá, hej, tak aké videá sme robili? Robili sme ten Aeropress, hej, ako sa pripravuje. To je vlastne ten komiksový štýl videa, je to zábava. V tom videu hudba je konečne slovenská, je to amatérska skupina, ktorá sa volá Kvety nikotínu. Oni sú fakt ani z Komárna. Ja som im robil prvé CDčko, sa pamätám, tak nerobil, napaloval. Hej. Takže to bolo úplne super. A ja ich mám ráda. Táto pesnička je jedna z ich starších vecí, ktoré som počúval v aute, keď som mal nejaké depky a podobne. Sú super. Vypočujte si ich aj na ich stránke www.kvetynikotinu.com. A dúfam, že sa to video bude páčiť. Robili sme Hitlera. Určite poznáte tú pasáž z filmu, kde vlastne Hitler sa rozčúli nad tým, že vlastne dobíjajú už Berlín a nejakého generála sa vzdá, takže on je to dosť taká emotívna scéna a dá sa s tým veľa hrať. Tak my sa s tým pohrali tiež. Podľa mňa je dosť zábavné, aj keď som dostal aj negatívnu kritiku, že je to reklama, ale pozrite sa, je to trošku lepšia reklama ako nejaké sprosté pop-upy na zoznamenie. Robili sme jedno video pre Coffee Geekov. Geek je vlastne pojem na kockaté hlavy, hej, ľudí, čo sú úplne fanatici. Zobrali sme videá, kde sú ľudia naplašení z niečo, tam sme ale vystrihli tú pasáž, čo bola originálna, namiesto toho sme tam plácli niečo s kávovou tematikou, čo nás plaší. A to je všetko. Zdravím, dúfam, na budúce sa ozvem trošku skôr a na zdravie.